Ja som vybrala na úvod nášho dnešného stretnutia, zhromaždenia Márin chválospev, ktorý vytriskol z jej vnútra, keď bola navštíviť svoju príbuznú Alžbetu, keď bola tehotná a vtedy jej Duch Svätý dal také úžasné slova vďaky a chvály a ja ich dnes chcem prečítať v mene Božom. Povstaňme. Márin chválospev. Vtedy Mária prehovorila: Velebí moja duša Pána a môj duch zajasal v Bohu mojom spasiteľovi, lebo zhliadol na poníženosť svojej služobnice. Hľa, odteraz ma budú blahoslaviť všetky pokolenia, pretože veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný a sväté je jeho meno. A jeho milosrdenstvo je z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Prejavil silu svojim ramenom. Roztýli tých, čo v srdci pyšne zmýšľajú. Mocnárov zosadil z trónov a povýšil ponížených. Hladných nasýtil dobrotami. A boháčov prepustil na prázdno. Ujal sa Izraela svojho služobníka, lebo pamätá na milosrdenstvo, ako slúbil našim otcom Abrahámovi a jeho potomstvu na veky. Budem sa modliť. Tak ti chceme z celého srdca, Pane, poďakovať za to, že tvoja milosť je aj nad nami, že aj ku mne si sa sklonil, aj k mojim drahým bratom a sestram si sa sklonila, si nás hľadala, si nás našiel a si sa nás dotkol svojim duchom a to, čo bolo mŕtve, si oživil, Pane. Tak ti ďakujeme za túto príležitosť stretnutia s tebou aj s bratmi a sestrami navzájom pri tvojom slove, Pane. Chcem vyprosiť požehnanie pre bratov, ktorí nám budú slúžiť, pre to slovo, ktoré bude zvestované, aby zapustilo korene v našich životoch a aby prinieslo bohaté ovocie. Tak v tvojom mene prosím, Pane. Amen. Posaďte sa a poprosím našich drahých bratov Slavka a Daniela Valentu, aby nás zviedli chválami. Budeme pokračovať v tých chválospevoch. A tak vďaku Bohu dávame za to, že môžeme vidieť Danka tu pred nami aj dnešný deň. Je to jeho veľká milosť. Milí bratia a sestry, milí priatelia, najskôr chcem vyjadriť svoju veľkú vďačnosť Pánu Bohu za to, že tu môžem stať. Nie je to vôbec pre mňa samozrejme. Možno niektorí viete, niektorí nie, je to zhruba rok, čo som vážne ochorel. A potom nasledovala séria mnohých rôznych vyšetrení na stanovenie diagnózy mojej choroby a potom aj následnej liečby. Ale chcem vám vyznať, že po celý ten čas, a to je pravda ozaj, som cítil Božiu prítomnosť, ktorá ma posilňovala, cez modlitbu, cez piesne, cez jeho slovo a cez mnohé aj vaše telefonáty, maily, SMS-ky, no aj praktickú pomoc. Som veľmi, veľmi za to Bohu vďačný. Apoštol Pavel v jednom zo svojich listov do Korintu napísal takéto slova: Z milosti Božej som, čo som. A ja som sa v týchto slovách našiel. Áno, len a len vďaka Božej milosti, jeho láske, som, čo som. A tak chceme aj tieto piesne ako výraz vďačnosti Bohu spievať a verím, že sa pripojíte. Ďakujem.
je meno, ktoré mám tak rád, čo o ňom stále spievam. Ono mi zvučí na perách, aj keď sa modlievam. To meno láskou znie stále a rozpráva o láske, o krvi, ktorá očistí a hriechu pozbaví. Ľúbim Ježíša, o, ako ho ľúbim. Ľúbim Ježíša, veď za mňa život dal. Za mňa život dal. Svet miloval, že syna svojho dal, by život položil, nám spásu vydobil. Až Ježiš príde k nám, mu chválu za to vzdám, že mi milosť chrániš nás. Toľko dôvodov teba milovať, v novej nádeji v službe stáť. Amen. Keď som upratovávala zhromaždenie, tak som to mala pootvárané, aby sa vetralo a mnohokrát sem prišli ľudia zvonku, tak zo zvedavosti sa pozrieť. A párkrát sa stalo, že prišli sem a keď uvideli ten kríž, mysleli si, že je to kríž, tak katolíci sa prežehnali, niektorí aj dokonca poklakli a modlili sa. A my sme sa so Slavkom rozprávali, on bude mať túto tému dnes, že by sme znova mohli pripomenúť, čo táto plastika, ktorú náš drahý brat Jurko Hovorka, akademický sochar, vytvoril pre toto zhromaždenie, čo vlastne znamená, že to nie je len kríž, ale je to... Tá plastika sa volá čistá obeť. Čistá obeť. A skladá sa zo štyroch častí. Na spodu je oltár, potom je oheň, potom je vôňa a na vrchole
je koruna. A teda tú celú plastiku nesie tento oltár, táto kocka, ktorá tu je. A neviem, či ste si všimli, z tejto jednej strany je písmeno alfa, tam z tej druhej strany je písmeno omega a v strede je kalich. Počiatok, koniec a krv Pána Ježiša, ktorá nás vykúpila, je kalich. Potom následujú tento oheň, ktorý je znázornený týmito plameňmi, ktoré vynášajú a držia celú tú plastiku ďalej. A to ma veľmi zaujalo znova. Nám to brat Jurko Hovorka už hovoril vtedy, keď sa to inštalovalo a potom možno ešte aj inokedy sa o tom hovorilo, ale ja som si znova teraz uvedomila tú vôňu. Tá vôňa vlastne vychádza, lebo je oltár, na oltár je obeť, spalovaná. A z tej spalovanej obete vychádza tá vôňa. A to je vôňa Kristova a tie ramená, to je obopínajúce jeho ruky a keď si všimnete tie priehlbiny, ktoré sú v tom také reliefy, tak to sú nie jeho ukrižované ruky, lebo tie tam už nie sú. To je ten otlačok, to je to pripomenutie toho zápasu a toho boja. Ale on už tam nie je. On už tam nevisí. A tam to také prerušenie, čo je na tej doske, to je dubová doska, tak to je vlastne symbol tej pretrhnutej opony, ktorou Pán Ježiš odstránil tú bariéru medzi Bohom a človekom. To je pretrhnutá opona. A nakoniec to dielo vrcholí korunou. Koruna je symbol moci, slávy, ale sú tam naznačené trne. To nie je taká obyčajná koruna. To je koruna, ktorú dostal Pán Ježiš, ale trňovú, ktorá bolela a ktorá ho stála veľa utrpenia a bolesti pre nás. Takže tak len v skrátke, Ľubka Hovorková nám k tomu poslala celý taký popis, ale ten je taký odborný a dosť ťažký, ale vždy, keď sa budete pozerať na túto plastiku, ktorá má názov Čistá obeť, tak si spomente na oltár, oheň, vôňu a korunu. Ja som veľmi rád, že sme dneska mohli s bratom Danielom spievať. Si pamätám, keď ešte bol tu posledný krát pred tou liečbou, ktorá ho potom čakala a my sme nevedeli, ako to dopadne, čo všetko bude nasledovať. Tak som ho prišiel povzbudiť, som ho chytil okolo ramien, neboj sa, Daniel, ešte sme spolu nezaspievali všetky piesne, ktoré máme. A on mi povedal, šéf rozhodne. Priznám sa, že každý deň som počul tú vetu. A dneska chválim Pána Boha, že šéf rozhodol a že sme tu mohli spievať tieto piesne.
toľko dôvodov, Pane, dal si nám, by sme spievali Tebe na chválu. Ja by som vás teraz poprosil, keby ste sa mohli postaviť, budem sa modliť a potom by som prečítal text, ktorý je k dnešnej kázni. Drahý Pane Ježišu, keď si chodil po našej zemi a prehovoril si k ľuďom, veľakrát neboli ani pripravení a ani nechyrovali, že im zaznie Tvoje slovo. Ale to, že si prehovoril, všetko zmenilo. A tak teraz sa modlíme, že keď dnes budeme otvárať Tvoje slovo, aby sme ho počúvali. Aby si pre nás bol ten istý Boh, čo si bol vtedy i teraz i stále. A my možno niekedy ani neočakávame, že by sa malo niečo udiať, ale Ty prevýšiš naše očakávanie, lebo Ty prehovoríš a zmeníš. A tak Ti aj dnešné naše zhromaždenie odovzdávame a prosíme, aby Tvoje slovo bolo živé medzi nami. Amen. Ako základ dnešnej kázni nám poslúži text z Evanjelia podľa Jána, 15. kapitola, 16. verš. Nie vy ste si ma vyvolili, ale ja som si vyvolil vás a ustanovil som vás, aby ste išli a prinášali ovocie. A vaše ovocie, aby zostávalo. Dovolte mi, aby som to prečítal ešte raz. Nie vy ste si ma vyvolili, ale ja som si vyvolil vás, to hovorí Ježiš. A ustanovil som vás, aby ste šli a prinášali ovocie. A vaše ovocie, aby zostávalo. Môžete sa pozadiť. Keď sa stretneme, tak sa pýtame, ako sa máš. Opýtam sa ja vás, ako sa máte. A keby sme mali byť úprimní, tak tie naše odpovede by boli naozaj úplne rôzne. Stačí, keď si pustíme televízor, prečítame noviny, rádio a keď si uvedomujeme, že za našimi hranicami aká nezmyselná vojna sa vedie, kde zomierajú nevinní ľudia, u nás rozhádaná politická scéna, sucho, nedostatok vody, na druhej strane záplavy, globálne oteplovanie, požiare, choroby nás, našich najbližších, ktorých milujeme. A tak si povzdychneme, no tak ako sa už len môže mať. A práve preto dnes chcem, aby sme naše životy zakotvili v Božom slove. Chcem vyznať Jeho pravdy. A tá prvá, ktorá nech znie dnes z Božieho slova je, že my sme si ho nevyvolili. My sme si Pána Ježiša nevyvolili. A hovorím to s vedomím, že keď sme sem prišli, tak chceli sme prísť sem preto, aby sme počuli Božie slovo. Aj tak nám Božie slovo hovorí, že my sme si ho nevyvolili. Lebo to by znamenalo, že podobne si ho môžem vyvoliť, ako som si vyvolil manželku, ako manželka si vyvolí manžela, ako som si vyvolil školu, ako som si vyvolil zamestnanie, ako som si vyvolil miesto, kde bývam, moje koničky. A keď stíham, tak sa venujem rodine. Keď stíham, venujem sa práci, venujem sa svojim koničkom. A keď nestíham, tak musím niečo vypustiť. Keď je roboty veľa a na koničky neostáva čas, tak aj tie Božie veci idú tak trochu do úzadia. Teraz je toho veľa, teraz nemám na to čas. Neskoršie. Keď stíham, kráčam vo viere. Keď nestíham, tak aj Božím veciam sa budem venovať inokedy. Teraz si ho nevolím. Nemám čas rozmýšľať nad možnosťami výberu.
A zrazu si otvoríte Božie slovo a to musí s vami zachvieť. Vy ste si ma nevyvolili. To hovorí Boh, to hovorí Ježiš. Dokonca v gréčtine je použitý tvar vy nie ste tí vyvolujúci si ma. Vy nie ste tí vyvolujúci si ma. Vy nie ste tí, čo sa rozhodujete, či si ma vyvolíte, alebo nie, hovorí Ježiš. Absolutne to nie je o vašej schopnosti, či to dáte, či to nedáte, ako hovoria dnešní mladí. Tá prvá veľká pravda je, čo hovorí Boh a Ježiš, ja som si vyvolil vás. A to mení všetko. Je tam dokonca minulý čas, keď Ježiš hovorí, ja som si vás vyvolil. Ako by povedal, ja som v minulosti niečo urobil a to nechcem, aby sa menilo. Ja som v minulosti niečo urobil a to platí raz a navždy. Ja som si ťa vyvolil dávno predtým, ako si sa narodil. Ja som si ťa vyvolil, rozumieme tomu. Keď sme unavení a nestíhame, keď nedávame to, čo by sme mali dávať, je to ako taký billboard na nebi. Keď sa pozrieme hore, vidíme, je napísané, ja som si ťa vyvolil. Vo všetkom, v čom kráčaš a v čom žiješ tu dolu na zemi, pozri sa hore na ten billboard, kde je napísané, ja som si ťa vyvolil. A to platí navždy, to bolo moje rozhodnutie, hovorí Ježiš. Vybavil som ťa mojou silou, naplnil som ťa mojim duchom. Ale Božieho slovo nehovorí, no tak teraz sa z toho vytešujme, keď sme už priatelia, tak ako na Facebooku. Keď máš voľno, tak si to vychutnávaš, že sme priatelia. Nie. Božie slovo tam dá spojku a. A je spojka medzi dvoma rovnocennými vetami. Keď platí A, platí aj B. Keď platí jedno, tak platí aj to, čo nasleduje. Ja som si vás vyvolil a ustanovil som vás. Keď sme do niečoho ustanovení, tak vieme, že teraz už je to na nás, aby sme kráčali ďalej tou cestou. Už to nie je na ostatných, ale je to jasné, že to je na tebe, na mne. Ustanovil som ťa, určil som ťa, vymenoval som ťa, nasmeroval som ťa, vyhradil som ti. Toto sloveso je nám známe od malička, keď mamička nám hovorila, teraz sa ešte pohraj chvíľu a potom si svoje hračky musíš odložiť. Takisto do školy, keď sme chodili, tak mali sme určité povinnosti. Ale v zamestnaní vieme veľmi dobre, že keď nás šéf do niečoho vymenoval, tak nám niečo zveril. To znamená, že nám niečo určil. Je to skrátka naša zodpovednosť. A keď vidíme, že ľudia majú rôzne funkcie a rôzne posty, a keď to nerobia, tak to nejako pokulháva. A je smutné, keď vo firme nejakí ľudia na dôležitých postoch, ale nemusia to byť tie najvyššie posty, aj na tých jednoduchých postoch, a keď sa to nerobí, tak veci padajú. A potom sa to môže prejaviť aj v neskoršej dobe. A rovnaký žial zažívame aj v cirkvi. Lebo aj tam sú rôzne posty a rôzne úlohy, a každý z nás je niečím obdarený. A veľmi dobre vieme, že keď sme niekde postavení a nerobíme to, ako to vyzerá. A Ježiš hovorí, že sa musíme usilovať. Takisto v škole. A veľmi dobre, keď chceme na sebe pracovať a ideme ďalej. A pozbudzujeme deti, naše vnúčence, aby sa snažili, aby nezabíjali čas. No Pán Ježiš síce použije ten výraz, ale v práci na jeho kráľovstve mení základ. On totiž vraví, ono tá tvoja aktivita nevychádza z teba. Ty nemáš robiť to, čo vychádza z teba, ale ty máš robiť to, čo berieš z neho, z Ježiša, z Boha. My stále hovoríme, že
Našou úlohou je každý deň prichádzať k Ježišovmu krížu. Každý jeden deň prísť k jeho krížu a povedať mu: Pane náš, my to bez teba nedokážeme. Ty dobre vidíš, čím ráno vstávame, ešte sme ani nič neurobili a už sme plní rôznych myšlienok, starostí, našich plánov. A takto prichádzame k jeho krížu a skladáme tam všetko. Zložíme, porozprávame a naložíme si všetko naspäť, otočíme sa a kráčame s tým istým, čo sme prišli, len sme to povedali Pánu Bohu. Ale Boh nás predsa vyvolil. A tak keď prichádzame k Ježišovi, zložíme všetko pod kríž. A keď odchádzame, nemáme to vziať všetko naspäť, tak ako keď prídem na návštevu, zložím si čiapku a keď odchádzam, tak si ju položím zase naspäť a tak odchádzam. My sme tí, ktorí keď prichádzame k Pánovi Ježišovi, odovzdáme mu všetko a necháme to tam. Potom ideme cez kríž a zoberieme všetko, čo nám dáva on. To naše tam zavesíme, už viacej s tým nerobíme. Všetko tam zavesíme a prídeme k Bohu, ktorý nás vyvolil, ktorý nás obdaril, ktorý nás nasmeroval a ktorý má plány oveľa väčšie a oveľa lepšie, ako sú tie naše. A tento Boh nás potom ustanovuje, poveruje a určuje, aby sme išli. Hovorí, aby sme nerobili veci zo svojich síl, zo svojich plánov, ale aby sme dokázali vykročiť s tým, čo nám dal on. Áno, teraz si už ty zodpovedný za svoj vývoj ďalej ty. Boh ťa vybral, Boh ťa povolal, Boh ťa ustanovil a ideš. Boh ťa vybral, Boh ťa povolal, Boh ťa ustanovil a ideš. My niekedy, ako tie orličatá v hniezde, povieme tomu Pánu Bohu, povieme orlovi, ako je dobré, že ty sa o nás takto staráš. Že nám nosíš stravu každý deň. Lenže tie orličatá rastú a ten orol jedného dňa zoberie toho červíka a dá to od tých orličat ďalej. A orličata začnú vykrikovať. Veď ja som ti taký vďačný, že sa o mňa takto staráš, aj som ti vďačný za to, čo si mi dnes dal. Len prosím, daj to bližšie. A orol urobí to, že toho červíka pustí na zem. A my sme šokovaní. Pane Bože, veď sa aj modlíme, aby si konal, aby sa to dialo, chceme byť svedkami toho, čo robíš. No prečo si to dal dolu? Veď vieš, že neviem lietať. Nejaký čas vydržíme, potom príde orol, zase niečo prinesie a aby ukázal, že to myslí vážne, tak to dal od nás ďalej. Takže to vidíme, ale nevieme sa z hniezda k tomu dostať. Aby si išiel. Aby si to prijal a aby si išiel. A my povieme, Pane, dobre, tak ja sa teraz postavím na Tvoje slovo, chcem veriť, že si ma vyvolil, že si ma ustanovil, tak ja urobím ten krok viery. Jaj, zle je. Čo som to urobil? Veď som hovoril tomu orlovi, že neviem lietať. A tesne predtým, ako by sme si mali ublížiť, sa zrazu ocitneme na niečom bezpečnom, teplom a mekom. A zrazu zažívame, že to je ten orol, čo nás dvíha hore. A my zase povieme, Pane Bože, ty si taký dobrý. Ja som ani neveril, ja by som to ani nedokázal.
ty si taký dobrý. A ten orol nerozpráva, chytí to orliča a pustí zas. A zas ho chytí a zas ho pustí a zas chytí a pustí a zrazu to orliča začne lietať. Niekedy je mi ľúto, že sa tak dlho hráme na také orličatá. Že toľko toho prežijú, tešia sa a hovoria o tom veľkom Bohu, ktorý sa stará. Tak dlho nám trvá, kým povieme, Pane, my ti chceme veriť. My nechceme ísť zo svojich síl, nechceme ísť zo svojich plánov. A keď si nás ustanovil, my chceme urobiť ten krok viery. A potom nás zachytí, a tak zase veľmi dlho rozprávame o tom, ako fantastické, že nás zachytil. Kým pochopíme, že on nás znovu pustí a znovu pustí. Kým nás nenaučí, že letíme. A vtedy si zrazu uvedomujeme, že ako som tak dlho mohol riešiť tie moje veci z hniezda? Ako som tak dlho mohol byť hore? Ako som tak dlho mohol pochybovať? Ako som tak dlho mohol tráviť tam ten čas? Ježiš hovorí, ja som ťa vyvolil. Ja som ťa ustanovil, aby si šiel. Na tvojom kroku záleží. Na kroku, keď máme ľahšie dni, ale aj keď máme ťažšie dni. Aby sme prinášali ovocie. Lebo Ježiš hovorí, keď idete, prinášate ovocie. Keď idete, prinášate ovocie. Tam je prítomný čas. Keď ideš, prinášaš. Keď nejdeš, nič sa nedeje. Ale ideš a prinášaš ovocie. A tu si znovu uvedomujem, ako je dobre prinášať to ovocie. A toľko budeme o tom hovoriť, aké je to dobre, keď môžeme niesť toto ovocie. Toľko sa budeme z toho tešiť, ale to ovocie sa rýchlo míňa. Rýchlo sa zje. Ale ty kráčaš a nesieš. Kráčaš a nesieš. Prečo? Lebo ľudia okolo nás sú hladní.
Prijmime, bratia a sestry, požehnanie slovami apoštola Pavla z Rímanom 16. kapitoli. Tomu však, ktorý vás môže utvrdiť podľa môjho evanjelia a zvesti o Ježišovi Kristovi, podľa zjavenia tajomstva od večných časov zamlčaného, teraz však zjaveného na rozkaz večného Boha, skrze prorocké písma a oznámené všetkým národom, aby boli poslušné vo viere. Tomu, jemu jedinému múdremu Bohu, sláva skrze Ježiša Krista na veky. Amen.